Čau. Čau. Mám zlé zprávy. Ľudia rúbu stromy. To je zlé. Čo bude len s nami? Predstav si, koľko budeme mať z toho peňazí. Milé zvieratá, ak chceme žiť, budeme sa musieť presťahovať do iného lesa, pretože ľudia začali rúbať stromy vo veľkom množstve. Myslíš si, že sa ľudia zmenia? To ti bohužiaľ vôbec neviem povedať.